Gnove i jari veľa sily. Vy ste zdraví, dlho žili. Na Veľkú noc veľa vody, spokojnosti a pohody. Milosti plné a požehnané veľkonočné sviatky. Hojnosť zdravia, šťastia a lásky vám všetkým, vážení diváci, želáme úvodom tohto dnešného vysielania. Veľká noc je najstarším a najvýznamnejším kresťanským sviatkom, počas ktorého si kresťania pripomínajú umučenie, smrť a vzkriesenie Ježiša Krista. Tomuto sviatku a prípravám na neho bude venovaná najväčšia časť dnešného vysielania. Do Veľkého týždňa vstupujeme kvetnou nedeľou a preto sa v Starej Pazove viaže starodávny zvyk – chodenie s paničkami. Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela, tá dala som kladala svätýmu Ďurovi. Svätý Ďuro, stávaj, kľúče odmykávaj, Paničky predstavujú zvyk, ktorý si naši predkovia priniesli ešte pred 250 rokmi, keď sa prisťahovali na dolnú zem. Deti oblečené do ľudového obleku, najčastejšie jedno dievča ako mladá nevesta so svojimi kamarátkami a chlapci, ktorí im nesú košíky, navštevujú svojich príbuzných na kvetnú nedeľu. Môžu to byť deti vo veku do 12 rokov, do prvého prijímania Večere Pánovej a na tento deň sa veľmi tešia. Paničky idú po domách a spievajú kvetná nedeľa. A ako je to byť panička? Dobre. Pekne, dobre. Koľko rokov ty už chodíš ako panička? Už 3 roky, 4, tak. A čo potom, keď zaspievate? Domáca niečo dá? Áno, dajú sa dináre a vajíčka, čokolády aj sladkosti. A ti páči byť panička? Áno. Ako som počula, zdá sa mi, že ešte aj pred druhou svetovou vojnou, ako moja mama, keď bola dieťa, že aj tedy boli, znamená, už existovali paničky. No, už počas tej vojny to trošku sa možno aj pretrhlo, ale už aj po tých časoch, a pamätám sa, keď som ja bola dieťa, znamená, aj tedy už som bola ja taká 5-ročná, už ma obliekli do paničky, mala som partu na hlave, rozavú sukňu, kacabajku a tak som aj mala som aj ručník, to sa pamätám, taký cakňaš a od starej mami mi položili partu, aj som bola panička. Prvýkrát, keď som mala 5 rokov, tak to bolo znamená 61. roku. V novšej dobe je zaužívaná prax, že sa skupiny detí zastavia aj v kostole, kde sa krátko zúčastnia nedeľných služieb, potom prijmú požehnanie od pána farára a spoločne sa pred oltárom vyfotia. V tomto roku bolo okolo 30 detí, ktoré po službách zaspievali a zatancovali pred kostolom, vyvolávajúc úsmevy u veriacich a pritom mnohých vrátili do vlastného detstva. Boli paničke a aj moja sestra chodila aj. Bolo od naveky, keľko sa ja pamätám. Aj. A čo paničky voľa kedy dostávali, keď spievali po domácnosti? Vajcia, vajíčka, no, aj peniaze, aj čokolády, isto. A ja som isto bola s paničkama, keď som bola páno 10 ročná. Pekne mladá, jedna bola, aj my sme 3-4 išli. Pri návštevách u príbuzných a priateľov pieseň je záväzná a potom domáce za tú deti odmenia. Práve tak, ako voľakedy. Darujú im vajíčka ako symbol nového života, ale aj sladkosti či peniaze. Bol aj po ostatných slovenských dedinách, ako je Aradáč,
padina, zdá sa mi Kovačica, ale u nás staré Pazove, tu nás znamená Srieme, ešte stále máme paničky, zachovali sme si tento zvyk a chceli by sme ho aj dodržať. No a čo sa týka samých paničiek, myslím, že sú paničky ako zvestovatelia tej jary a znamená povzbudzujú do prichádzanie prírody, rozvíjanie všetkého a nového života. Áno, tak aj tie vajíčka, ktoré sa im venúvajú, znamená samým tým, znamená, že začína od toho vajíčka, tak myslím si, že má to taký význam pre tie paničky. A kvety však, samým tým aj kvetná nedeľa, lebo je práve paničky idú na tú kvetnú nedeľu. Tak znamená, že pospešujú samým tým príchod tej jary. Vy sa tešíte, keď vám domov zavítajú paničky? No áno, samozrejme, čakáme, lebo aj moje vnúčky chodievali a tak aj u nás, potom sme vykúkali na ulici, čakáme, keď už po 10. hodine, či nám idú paničky, a takže sú nadšené a ja som tiež sa teším a vždy ich obdarujem, keď prídu aj zavolám ich, aj, že nie sú tu na ceste, ale tak prídite. Tak veľmi je pekne vidieť, keď idú tak aj ulicov, aj keď prídu do domu a na veky ich všetci pekne prijmeme. V každej domácnosti paničky sú vítané s veľkou radosťou, lebo sa považuje, že prinášajú šťastie a zdravie celej rodine v priebehu nasledovného roka. A ako sa to v Starej Pazove oslavuje Veľká noc, pozrieme si spoločne v pokračovaní tohto vysielania. Vždy sme sa tešili veľkonočným sviatkom, ale oslavovalo sa skromnejšie. Pripomína si Anna Kadlečíková vo chvíľach, keď svojej dcére pomáha v prípravách na oslavu tohto sviatku. Tie začínajú už vo štvrtok, keď sa robia hlavné nákupy. Po obede sa ide do kostola, ktorý sa navštevuje aj na Veľký piatok. Išlo sa do kostola ráno a pukance sa pukali, to bolo čas ráno, hneď do kostola ešte napukali pukance. A potom, keď sa prišlo z kostola, sa spremalo. Ekera ako gazdina si spremila, že by spremala si potom za sobotu ráno, čo bude robiť, za vajcia farbiť, aj za studenia variť si, močili meso, že nikera varilo sa to studenia, neboli tie zmrzáky ako teraz, že by bolo friško meso, telko, tak sa to skrz toho varilo to studenie. Šunka sa obárala. Post sa održiaval piatkom, do kostola vravím išlo sa a potom od polunia sme na hroby išli. To všetci sme hľadeli vinč na hroby od polunia. To bol taký zvyk, že ak inokedy nie, ale až na Veľký piatok pôjdeme na hroby, tak to bolo tak. No aj teraz ešte na veky idem na hroby od polunia na Veľký piatok, to som si tak zala zvyk. Za zelený štvrtok hľadíme, aby sme prvo odišli na pliac, lebo je u nás štvrtkový deň za pliac. Kúpime si, čo potrebujeme. Od polunia si už počínam robiť prípremu za farbenia vajec. Piatkom chcem ísť do kostola, tak potom si hľadím odrobiť čo viac z vajci. Znamená, ja volím v cibuli farbiť, kým troška dekorišem tie vajka do cibuli, čo chcem ich farbiť, aj koláč. Potom piatkom ideme do kostola, keď prídem z kostola, ufarbím si vajka v cibuľky, vo farboch, robím polunia, rybu, lebo praženú, lebo pečenú, s jablčkovkou, alebo s rybľou polievkou. Aj ešte tak troška si zakončujem, čo sa týka obedu, za pripremy už za sobotu. Je to starodávny zvyk, že sa studenie, čiže huspenina, varí za Veľkú noc. Že bolo veľa roboty, tak najviac málo, kera žena mala času, že by robila kýfličke, šápice, štanglice, čo ja viem, ako už rolát sa vedel urobiť, to si vedeli, že nie to bolo tak ako ľahšie urobiť. Oblátka, to boli ako záväzne koláčik, keď to bolo sladkosti, tie oblátka. Vajíčka sa farbia, aj tak záväzne. Farbili sa aj skôr, aj teraz je to záväzne. Ako najčastejšie sa skôr farbili iba v cibuli? Voľa kedy v cibuli, áno, v cibuli a potom sme si ďakie travičke zakrúcali do
не були найлонки так, як зараз капці, але були гандрички газу, а до газу ми си закручали, а зав'язали так тенку тверничку. Але ми се знаходили, щоб ми мали шарені вайчка. Що ж в неділю головне знаходило на столі під час того славносного обіду во Великоночну неділю? Студення, шунка варена, а хто мав морки, або гуси си упіков, то було тих пецах великих запекло. То сам мислило пеці уп'єць уж так. Але супа са мало варила, з тим же до костола зайшло. Уж потім понеділок понехто си уварив обед, але сам не варило. Це з велику ноць ми глядзіли, щоб би бар так у нас було, в нашій родині. Так було ай у моїх, кець сам була, я дзєця, так було, ай кець сам са видала, так ми си то задержали. Aj dnes sa zvyky dodržiavajú a huspenina sa zdá byť záväzná. Predsa slávnostný obed je oveľa bohatší. Sobotu s chystom ráno hneď položím na savári aj studenie, aby som potom mohla si urobiť trocha koláčiky, alebo tortu, alebo už tak voľačo, čo sa dohodneme medzi sebou, čo tak pripravíme sladkosti. V nedeľu ideme do kostola a aj prvo fruštikujeme studenie. Potom, keď prídeme z kostola, poluňujeme, bude tu, kto chce studenia, kto chce pečenie trocha bude, lebo voľa už druhé mesko, aj sa ide po rodine. Teda aj Veľkonočná nedeľa začína odchodom na bohoslužby a po obedie je narodenný obed a návštevy. Tiež rozdeľovanie darčekov najmladším, ktorí sa im veľmi tešia. Mami dovršovali nám pančuške obštrikávať ešte, alebo už aj zúbke robiť, aj také veci, peglať dievčencom, dievkám, voľa kedy sa myslelo peglať všetko, aj vrkne sukne, neboli žercejovie. A potom radovali sme sa tej veľkej noci, voľa kedy. Teraz sa tak neradujú deti, nemajú tej radosti. My sme očkávali aj medovníka, sme sa veľmi radovali, neboli tie sladkosti tak veľa. A potom, keď už som bola dievčisko, chlapci chodili oblievať a to bola taká obyčaj, ešte aj ja som bola malá, môj brat bol starší odo mňa, keď bol mladenec. Do polunia išli hneď ráno oblievári, nešli v noci, ale hneď ráno čas, celo do polunia. A od polunia potom na tanec sa chodilo a všetko to chodilo na tanec, aj mladší, aj starší, ďalej všetci to boli rado znali. Potom chlapci dievkam nosili medovníka. A to medovníka kervo krajšie, kervo väčšie, či srdce, či bábika väčšia. Deti dostávali do obloka, sa chladlo medovníka. Neboli čokolády, le medovníčke boli aj. Tomu sme sa radovali koláčikam, novým šatám. Novie šaty sme záväzne dostávali, to bolo. A zajačka to záväzne. Ach, to som už aj spremila. Teraz už nemám unuke, sa mi veľké všetké robia, ale pravnukov mám. Tak som si za pravnukov spremila. Aj radujú sa aj oni. Teraz už trocha starší, teraz už naši rodáci chodia k nám s deťma. Hľadíme, ak im spremíme hniezda za deti. Tu budú trocha sladkosti, trocha vajka, ofarbenie, pakera ihračka, pakery dinárik. Deti sa tomu radujú a my sa radujeme z ich návšteve. Oblievačky ako starodávny zvyk si staropazovská mládež zadržala a tak sa po polnoci chlapci chystajú oblievať dievky. A v pondelkové ráno si vraj rodiny užijú sviatok so susedmi pravoslávnej viery. To si držíme na veky, to záväzne so susedovci si vymenujeme na sviatok aj na Vianoce. Aj na Veľkú noc, to záväzne si zadržiavame s deťmi, so susedovci. Ostal mi zvyk od mojej mamiky, od mojej mame, aj naši tak robili, svekrava aj svekar. Záväzne pondelkom sa nosilo prvým susedovcom, aj záväzne, keď malo dieťa sa videlo na dvore, na ulici, že prejde, hľadelo sa dať voľaké vovajce ofarbenú. A susedovcom záväzne koláčike, aj záväzne vajka. A potom za ich Veľkú noc oni tak vrátili. Tak to mi ostalo zvyk tak od
na mena mojih rodičov, ali vravim aj svokare cvrka tak robili, tak hľadíme na to ostane tradíciu. Už o týždeň susedia a priatelia prichádzajú s koláčmi a vajíčkami na spätnú návštevu. Jednodenný veľkonočný bazár zoskúpil v Starej Pazove až 36 vystavovateľov z tejto, ale aj z indijskej obce. Každoročne na radosť kreatívnych jednotlivcov a združení, ale aj organizátorov. Združenia žien pôsobiacom pri spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove zoskupuje teda všetko viacej účastníkov. Jarné kvety a veľkonočné ozdoby, ktoré bolo vidieť na bazáre v Starej Pazove, nasvedčovali už pred týždňom o príchode Veľkej noci. Otváranie tohto podujatia, ktoré sa stáva tradičným, rozveselili paničky. Začiatok jary, všetci sa tešíme, sme usmievaví ako tieto naše paničky, ktoré sú tu s nami. A touto príležitosťou my sme v spolku zorganizovali aj veľkonočný bazar, ktorý myslím, že bude tradičný. A všetkým účastníkom a návštevníkom prajem dobrú náladu, aby sa im dnes dobre darilo a jeden krásny deň. A týmto aj otvárame tohtoročný veľkonočný bazar. Z miestnosti Slovenského domu rozvoniavali medovníčky, koláče a krásou vábili kraslice, ale aj rozličné ozdobné predmety, obrazy, sochy, šperky. Toto, čo robím na skle, a teraz som voľačo novo quilling techniku, tieto vajíčka sa mi páčili, to som voľačo novo videla, aj to sa mi zapáčilo, to som robila. A potom som vyšívala aj tieto predmety, to je starý nový zanát na dreve, ktorý sa vyšíva a ja mám jedno takvo. A to sa mi zapáčilo, tak voľačo, to je voľačo novšie. A teraz, a všakovo je, aj staro, aj novo. Posvetili smo glavnom prazniku Uskrsu. Najviše smo doneli te aplikacije, a doneli smo i nošnje, i bruze, i peškira puno. Nosimo standardno naše poentlese, magnete, sad smo pravili svega i kolača i flaše, svega, jaja smo, pošto je Uskrs. Ja sam zbilja pun utisaka ovde, ošle sa ovim radovima koji su ostavljeni i umotvorinama i snalaživoši ljudi, u svakom slučaju vrlo sve pozitivno. Jako se volimo i jako se podržavamo i čujemo se i van ovoga, sarađujemo jako dobro i uvek mi je drago da dođemo ovde, uvek se lepo osjećamo i lepo provedemo. Htela sam sa ovim neobičnim daskama koje su rađene u patchwork tehnici da prikažem šta se radi, to je muški goblen, i htela sam kolačima, tim specifičnim kuglofom, da podržim ovu akciju koja me iznenadila prijatno sa brojem učesnika, sa onim što je moglo da se vidi, mnogo mi je drago. Zda se mi že niečo nové na tomto bazare prinaša Kristina Bertova. Čo si to robila? Niečo slatke, pekne a slatke? Pravinje. Toto kad sa pravinje punjenje z bananicami, z želejom, z suhim hrozijenkom, toto kad sa smajliće, toto kad je ako 50 gramova, tuto kad je to plazma a evrokrem, tuto kad jagoda, Rafaelova evrokrem, čokoladne bananice, malina. Zaujímavé som povedala, a povedz mi, koľko je práce okolo toho. Zdá sa mi, že toto sa nerobieva tak často. Pa nerobieva sa často, je to dosť práce okolo. Niečo sa to pečí, alebo sa to iba topí čokoláda, alebo postup? Topí sa čokoláda i potom sa kladie plnenia, ako chcem. Ja väčšinou sa bavím dekupážom, ale hľadím, že by boli obrázky pazovské, znamená slovenské, že by sme mali čo viac vykladovať. Tieto dekupaž, tieto salvety, to je už veľmi známe, ale som išla na takéto veci, že by sme voľačo istakli naše pazovské. Ako sa vám páči dnes tu, čo hovoríte, aká je nálada? Prekrásna je. Čo je, aj v Lani bola taká toka, aj tohto roku je prekrásna je. Veľa máme hostí, tak všetko pekne vyzerá. Bavím sa pravljenjem medenjaka 4 godine, još uvijek sam amater, tako da izlažem na manifestacijama svoje radove, družim se sa izlagačima. Hosti a vystavovatelia boli plní pozitívnych dojmov kvôli stretnutiu so známymi, ale aj novým známostiam a ideám. Návštevníci boli v Pomykove, odkiaľ začať pozerať a čo si kúpiť. V
veoma je krasnje, naša tata tradicija, sam veoma to nam pači, žeta krasnje, žena, a ja sam dala suknjah teraz, nje nosila, nosim takto kalinke pred svijatkom, i sam veoma mi je peknje, radujem se, zato obihadam všetko vidjeć, a nječo aj kupime, a i si to oznamujeme tije naše svijatke, veliku noc, a je toto teraz paničke, ja sam nemala možnosti voda kedy bić panička, a tijeto naše krasne dječi, to je veoma krasne, veoma to mi pači, a i cirkvi polokrasnje. Organizatorki tohto bazaru, okrem menja su Ana Oravcova, a Zdenka Španovićova. Učesnici nam prišli 36. S tih 4 su za susednih osad, to su Nove Banovce, dve združenja, Surduk, a Nova Pazova. Ostatni su jednotljivci, s tim že mame z Golubinje, z Novih Karlovec, češ jednotljivcov. Okrem inih spolkov su združeni, su aj naše ženi tu, je ih 9. Každa ma svoje výrobky a vykladaju svoje ručne práce. Každoročne sa účastníci takýchto podujatí, ktorí sa zaoberajú ručnými prácami, snažia priniesť nejaké nové výrobky. Tentokrát boli tu aj výstava predmetov robená origami spôsobom staropazovčanky Tatiany Milenkovičovej a obrazy, ktoré ešte pred 50 rokmi z oslami urobil Jan Zdychan, tiež zo Starej Pazovy. V poradí 24. festival divadelných inscenácií dolnozemských autorov Dida, ktorý sa začal v minulý piatok, končí dnes. A my si pozrieme, ako to bolo na otváraní a ako ubehla prvá časť festivalu. 24. ročník divadelného festivalu Dni Janka Čemana alebo divadelných inscenácií dolnozemských autorov, známejší ako Dida, sa pomaly blíži ku koncu. Po dospeláckých predstaveniach minulý víkend v stredu a vo štvrtok na pivnických doskách odznelo až 6 detských predstavení. Na slávnostnom otvorení premiérovali domáci ochotníci predlohou Václava Šúplatu Tajomný šepot a v réžii Jaroslava Šimona. Predstavenie Tajomný šepot, čiže text divadelný Tajomný šepot, je to vlastne taká syntéza troch až svetových hier, čiže svetových diel, zvonár chrámu Matky Božej. Z každého toho diela niečo zobraté. Znamená z toho zvonára, tiež Grofa Monte Krista a tiež aj z Romea Júlii. Teda z Romea Júlii je zobratá Júlia, z Grof Monte Krista je zobratý väzeň, ktorý je veľa rokov zavretý a nikto nevie prečo. A z zvonár chrámu Matky Božej je zobratý Kvazimud a kostolník a ja, ako arcidiakon. Sobota patrila ochotníkom z Osenice, zo Slovenskej republiky a v nedeľu pivnické dosky patrili najprv petrovským a potom aj kulpinským ochotníkom. Streda a štvrtok boli na Dide vyhradené pre detské predstavenia. Tak si v stredu v pivnici zahrali najprv Kysáčania, potom Erdevíčania a nakoniec Petrovčania. Štvrtok patril najprv deťom zo Starej Pazovy, ktoré zahrali predstavenie Zmetok v knihe pod taktovkou autorov a režisérov Aničky Balážovej, Maríny Havranovej, Lídie Gedeľovskej a Ivana Ječmena. Tento rok nerobíme nejaké obrábanie, znamená téma divadla, ako čo je sám názov vraví, je Zmetok v knihe. To je nastal skrze tak, aj skrze toho, že jednoducho sa zbadalo, že postoj detí ku knihám viacej nie je taký, ako čo bol voľakedy. Takže sme jednoducho chceli na tento spôsob jednoducho na nejaký spôsob aj stúpať do svedomia, ale generálne povedať deťom, že by si oveľa viacej vážili knihy, ako čo to teraz robia. Potom sa obecenstvu predstavili domáci pivničania, ktorí predviedli predlohu Duška Rádoviťa kapitán John People Fox pod režisérskou taktovkou Jarmily Čobrdovej a Vesny Kámaňovej. Toto predstavenie vzniklo vlastne na hodinách slovenčiny. Iniciovali ho deti, pretože keď čítali, to sa spracuje v 5. ročníku, keď čítali text,
veľmi sa im zapáčil, motivovali ich a videli sme v tom, že naozaj to má nejakú budúcnosť, že je to vlastne to, čo ich zaujíma v tom momente a tak sme začali. Ten odkaz, že spolupráca a priateľstvo a spoločné hľadanie riešenia, tak aj v našom predstavení vlastne na tej práci sme robili tak, že sme spolupracovali, nápady dávali aj žiaci, aj my a spoločne sme hľadali to najlepšie možné riešenie cez rozličné dielne. Nakoniec zahrali Iločania predlohu pod názvom Komu sa nelení, tomu sa zelení v režii Jarmily Mudrochovej. Komu sa nelení, tomu sa zelení, hádam z toho voľa, čo vypadne. No a potom sme sa na to ďalej akože nadoviazali a budovali ďalej rozprávku. Že hádam, že každá úsilovnosť a vytrvalosť má voľaký svoj výkon. Aspoň toľko, že sa ukážu tie deti, že voľade predstavia sa, že zažijú aj svoju voľakú skúsenosť, že budú mať z toho voľaké radosti, že to bude mať voľaký účel aj na nich. Dni Janka Čemana tohto víkenda končia. Dnes sú na programe predstavenia Ochotníkov z Kovačice a Starej Pazovy. Sobota bude patriť divadelníkom z Tisovca zo Slovenskej republiky a nedeľa prinesie vyhodnotenie 24. Didy, keď odborná porota v zložení Vladimír Valentík predseda, Zuzana Tarnociová a Zuzana Týrová členky udelí odmeny najúspešnejším. Úplne sme spokojní, máme až 14 predstavení, z toho máme aj dva hostujúce súbory zo Slovenskej republiky. Máme až 6 detských predstavení, čo nám je veľmi dôležité, lebo to nám je teda tým dôkazom, že divadlo v vojvodinských Slovákov žije a že má budúcnosť. Nielen divadlo, ale aj náš festival. Tak ako obvykle, na deti nechýbali ani sprievodné akcie. Tohto roku ich bolo 4. Výstava plagátov účinkujúcich predstavení a výstava detských výkresov na tému Zážitok z divadla, v rámci ktorých tiež boli udelené odmeny. Je tu aj vyhodnotenie tretej súťaže pôvodných dramatických textov, divadelných hier a filmových scenárov a nechýbala ani tradičná sprievodná akcia pod názvom Vítanie jary s knihou Slovenského vydavateľského centra. Združenie pazovských žien bolo hostiteľkou tohtoročného výročného zhromaždenia Asociácie slovenských spolkov žien. V rokovacom programe bola správa o práci, ako je finančná správa, tiež plán práce na bežný rok. Asociácia, pripomenieme, bola založená pred 12 rokmi a vo svojej práci hlavne sa najviac venuje zachovaniu jazyka, kultúry, tradície a zvykov dolnozemských Slovákov. Pozerajúc cez dejiny, ženy sa vždy v každom prostredí organizovali, pomáhali iným, ale zároveň sa snažili ukázať svoj talent a vedomosti. Tak vznikli združenia po celej Vojvodine. Pred 12 rokmi zoskupili sa do Asociácie slovenských spolkov žien a momentálne je 21 aktívne združenie. Bolo počuť na výročnom zhromaždení, ktoré sa po druhýkrát uskutočnilo v Starej Pazove. Chcem vám povedať, že zo skúsenosti viem z nášho spolku, že členky nášho združenia sú vždy prítomné pri každej manifestácii. Pri všetkých akciách, ktoré sa tu konajú, sú vlastne kostrou tohoto spolku. Sú to členky alebo členovia, na ktorých môžeš vždy počítať, ktoré vždy účinkujú v každej organizácii, ktoré chystajú, varia, peču aj veľmi dobre nás prezentujú. Hostiteľky pripravili pohostenie piesňou, ženy uvítal operný spevák Boris Babík a k práci a viere povzbudila velebná pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová. Mňa veľmi teší, že aj keď nepôsobím vo vašej cirkvi, ale poznám tieto tváre, že sa stretávame aj v rámci cirkvi, keď chodíme na návštevy, keď som teraz trošku obišla možno niektoré vaše zbory, z určitých iných dôvodov, že som vlastne videla vás mnohé a som si aj zapamätala vaše tváre. A myslím, že je práve toto dôležité.
keď už v rámci spolku máte a máme rôzne aktivity, ktoré sa týkajú od tých malých až po tých vekovo starších a týkajú sa aj mužov, aj žien. Možno muži ešte nie sú až tak veľmi zapojení ako vy ženy, čo ste si urobili asociácie po dedinách, tak dobre je, aby sme nezabúdali aj na tú našu cirkev a vlastne aj na tie aktivity, ktoré v rámci cirkevných zborov sa ponúkajú, aby sme sa do toho tiež nejakým spôsobom zapájali a našli svoj priestor, svoje miesto aj tam. V pracovnej časti schôdze bolo počuť, že sa vlani všetky plány úspešne realizovali. To sme hrdé, že sa nám to vydarilo, vzhľadom na to, že zorganizovať nejaké aktivity pre všetky spolky je naozaj ťažko, náročne je to, ale darí sa nám. Darí sa nám ako realizovať bežné aktivity, to by som povedala, recitačné súťaže, prezentáciu kníh slovenských dolnozemských autoriek, návšteva humanitného bazáru, to sú také bežné aktivity. Samozrejme, organizácia výročného zhromaždenia, tu je to stretnutie a podpora spolkom, aby organizovali svoje vlastné podujatie, ktoré my budeme tiež podporovať. To, čo by som vyzdvihla, je, že sme realizovali jeden krásny výlet do Sriemu. Navštívili sme Starú Pazovu a Vinohrady. A druhý taký významný projekt je realizácia výroby part. Teda robili sme party pre mladuchy. Táto dielňa bola v Kulpíne, bolo prítomných vyše 40 členiek, teda tentoraz 13 spolkov žien zo všetkých prostredí. Z každého prostredia robili partu príznačnú pre svoju dedinu, pre svoju osadu. Takže sme mali partu z Kovačice, Spadine, Silbašu, Selenče a tak ďalej. S tým, že party v Báčke sú také špecifické a všetky tie spolky, ktoré majú tú rovnakú partu, potom robili spoločne. Mnohé party boli aj urobené, niektoré sa dokončujú a veríme, že budú do podujatia svadbovoľa, kedy ja dnes v Kulpíne. V spolupráce s Národnostnou radou ženy berú účasť na troch celomenšinových festivaloch. To by som spomenula v prvom rade Tancuj, tancuj v Hložanoch. Keď pripravame ten taký akože jarmok, teda prezentáciu krojov, suvenírov, ručných prác a samozrejme aj gastronomických pochúčok pre návštevníkov tohto podujatia a taktiež aj na stretnutí v Pivnickom poli. Plánujeme, že také podobné podujatie bude aj na Zlatej bráne v Kisáči. To je taký plán na tento rok. Celkové môžeme byť spokojní, sa nám vydarili jeden rodinný, ten náš spoločný výlet, môžem povedať. Aj dielne sa mi veľmi páčili, ktoré sme mali. Tiež však vieme, že sa na tom stále rozpráva, že by sme na Vansovú lomničku naše ženy posielali. A všeobecne ako asociácia, koľko je možností v dobrom. Je na dobrej ceste je a dobre nám to ešte ide. Každé dva mesiace sa organizuje jedno väčšie podujatie a každý spolok má aj svoje aktivity a programy. Čo sa týka žien vôbec, slovenských žien aj celej Vojvodine, znamená ako aj u nás Srieme, tak aj v ostatných osadách a Banáte a Báčky, ženy sú všetky, čo by povedali na jedno myslia. Znamená, máme, všetky robia svoje ručné práce, pletú, vyšívajú, tkajú, bavia sa aj tými tradicionálnymi, čo vravia, voľakedajšími ručnými prácami a chcú, aby sa to, aj tie remeslá, aby sa preniesli aj na mladších, aby to zostalo, že by sa nám to neutratilo nejak. Tak všetky sme tak ochotné, aby sa to održalo, tak samým tým zadržiavame si svoju identitu, svoju tradíciu, svoj kroj si chceme, aby sa nám nestratil niekde, nezanikol. Hovorím ako pazovčanky, tak aj všetky ostatné ženy. A aj keď ideme k ním napríklad na nejaké výstavy, ktoré si organizujú, aj oni k nám dochádzajú, tak vidíme, že je to vlastne všetko sa zvádza na istú tému a všetky máme jedno na známe, či zostať a ostať tu na týchto priestoroch taký, aký sme
bolji, a aby sme zostali nadalej taký znamená identický, aby sa nám nestratila, nezanikla naša identita. Ako aj Bačky, aj Srieme, tak aj Banáte ženy, spolko žien sú aktívne. Samozrejme, teraz sa chystajú pre istotne pre nejaké výstavy, pre príležitosne pre Veľkú noc. A potom každá osada, aj Banáte, ako aj Bačky, aj Srieme, má svoju manifestáciu, ktorú každoročne održiavajú. Sú to také tradičné manifestácie. U nás v Padine je to Čekvicová zábava, alebo manifestácia je výsosť potravina. Čekvica potravina a liek, Kovačici je zasto čajanka, alebo Kovačický jarmok. Hajdušici je to slivkový deň, Bielom Blate je sladký deň. V Vojlovici máme rezancový deň a Radáči máme tortiadu. Takže každý spolok aj Banáte má svoje manifestácie. A behom celého roka sa tie manifestácie uskutočňujú. My sa samozrejme všetky spolky odvoláme na tie manifestácie, aby sme tie manifestácie zveličili. Takže sa tak pracuje aj v Banáte, ako aj všade. Môžem povedať, že aj v Bačkej to, čo sme mali plánom a programom na výročnom dohovorené, všetko bolo uskutočnené v mene asociácie. A osobne aj v mojom spolku. To, čo sme si naplánovali, to sme aj urobili. Možno sme mohli aj troška viac, ale myslím, že je to celkom dobré, ako sme doteraz robili. A tak plánujeme aj tohto roku. Čo je také najvýznamnejšie, čo ste urobili a čo plánujete? My sme u nás vlastne v spolku sa naveky usilujeme, aby sme voľačo nové robili. No v Lani sme si zobrali jeden talianský bod, ktoré sme v spolku začali vyšívať a kto sa pripojil aj z druhých spolkov, aj tie sme naučili. Tak, to áno. Predtým sme, ako prvé môžeme povedať, že sme tam pred takými 7 rokmi začali prvý robiť papierové pletenie, potom sme robili ríšelie, opletanie. Znamená, každý rok sa usilujeme, aby sme voľa čo nové urobili a to sa pousilujeme zavolať aj naše členky z druhých spolkov a ich naučiť. A čo robia pivnické ženy? Jaj, pivnické ženy sú veľmi šikovné. Máme toho dosť, máme na každom stretnutí, kde nás povolajú, sa zúčastňujú. Čo sa týka samej tej práce, veľmi dobre spolupracujeme s deťmi zo školy, takže prídu deti sa učiť, alebo aj variť pieskoláče, učíme ich vyšívať. Tiež pivnický spolok má dobrú spoluprácu a je už 12 rokov členom, je klubom gerontologického centra z Banskej Palanky, takže pre tých starých aspoň 4-krát do roka robíme koláče a nosíme pre takých 120 ľudí, že by cítili tú domácnú atmosféru. Aj v roku 2018 sa plánujú bežné aktivity, ktoré boli na zhromaždení schválené. Novinka bude ten projekt, teda plánovali sme tento raz projekt pomaľovania užitkových predmetov technikov naivy, ktorý by sa konal tento raz v Banáte, teda v Kovačici alebo v Padine. A taktiež plánujeme aj výlet, teda druhý rok zaradom nejaký spoločný výlet, ktorým v Lani nám veľmi krásne dopadol, takže je plánovaný aj výlet, pravdepodobne RDV-šíte. Ženy sa vždy snažia byť užitočné v každom zmysle a na každom kroku. Svoje skúsenosti zároveň prenášajú na mladšie generácie, vedené túžbou o zachovanie slovenskej kultúry, tradície, zvykov, obyčají, gastronómie. Pred týždňom sa v staropazovskom evanjelickom kostole zoskúpil veľký počet veriacich, ako to aj býva na sviatky. V programe vystúpil aj zbor Tília a predtým, než si pozrieme, ako to oni spievali, vypočujme si príhovor velebného pána farára Igora Feldyho. Učiť cudzinou, večer mu domovu, večer
My kresťania naozaj veríme, že Boh prišiel v osobe Pána Ježiša Krista na túto našu zem, že nám priniesol nový zákon, ako to hovoríme, zákon lásky, ktorý kázal Pán Ježiš Kristus. Ale veríme tiež aj to, že On zaplatil na dreve kríža výkupné pre naše ospravedlnenie, ako to cirkevne vravíme. Teda On obetoval svoj život dobrovoľne, aby sme príjmúc túto obeť lásky, ako to hovoríme, sme my mohli mať život, ktorý nikdy nekončí. Nehovoríme iba o živote na tejto zemi, aj keď Pán Ježiš hovorí, prišiel som, aby mali život a aby ho mali hojnosti už aj na tejto zemi, ale hovoríme aj o živote, ktorý nastáva po telesnej smrti. V tretí deň Pán Ježiš bol vzkriesený, to je vlastne obsah oslavy Veľkej noci, ktorá v našej cirkvi trvá 2 dni, tá oslava, a je spojená so slávnostnými službami Božími. A ide tu oslavu života, toho nového duchovného, ktorým sa Pán Ježiš ukazoval 40 dní svojim učeníkom a mnohí ho videli v tom inom, nie už v slova zmysle telesnom tele, ale v tele duchovnom. A je to ten predobraz vlastne ako raz, aj my vierou v Neho a žijúc tento život v láske a moci Ducha Svätého, ktorého nám poslal, máme nádej, že raz prejdeme z tejto reality tuzemskej do tej reality, ako to hovoríme, nebeskej, do toho duchovného sveta, kde nebudeme ohraničení ani časom, ani priestorom, ani ničom, čo tu sme ohraničení, najmä tam nebude slz, plaču, bôľu, chorôb, ťažkosti, ale vždy budeme v prítomnosti Božej a budeme v takej aktivite. Aj keď to nevieme opísať, lebo Pán Ježiš sám povedal, že idem prichystať vám miesto. A keď prídem, poberiem si vás, aby ste boli tam, kde som ja. A keď sa opýtali, ako to tam bude vyzerať, on povedal, oko nevidelo, ucho nepočulo, ani na ľudský neprišlo to, čo Boh chystá pre tých, ktorí ho milujú. Teda bude to niečo neopisiteľné ľudskými slovami. Tak v tejto kresťanskej vlastne radosti oslavujeme Veľkú noc a symbolom je tejto radosti aj Božia príroda, ktorá sa zobúdza zo zimného spánku a vlastne spájame sa všetci v tej radosti víťazstva života nad smrťou. Všetkým veriacím členom našej cirkvi, iných cirkví, všetkým ľuďom dobrej vôle prajem požehnané veľkonočné sviatky, aby predovšetkým vo vašich srdciach bolo viacej tej radosti, pozitívneho rozmýšľania, ale aj pomoci Božej pre všelijaké výzvy, s ktorými sa v tomto živote stretávame. Prajem, aby s touto novou jarou nášho života prišla aj tá duchovná jar, aby sme vždy žili v tej plnosti, o ktorej Pán Ježiš hovorí, že prišiel, aby sme mali život a to život v plnosti. Nech vás všetkých Pán Boh požehná. Amen.
Vo svetle tohto radostného posolstva, nech je slávenie Veľkej noci pre vás prameňom nádeje, radosti a pokoja. Ešte raz želáme vám, aby ste pekne prežili tieto veľkonočné sviatky a aby ste s novými silami pokračovali potom do toho pracovného týždňa, ktorý pre mnohých začne až na utorok. Všetko dobré a dovidenia.